výroba jedného lekára nás všetkých spoločne stojí 100 000. A to je dobrá investícia. My všetci sa zložíme o pár centoch, že vyrobíme si do našej spoločnosti jedného lekára, z ktorého potom budeme profitovať, ktorý nás potom bude liečiť a ktorý bude platiť dane a nejak sa nám tá investícia vráti. Hej? Lenže 50% ľudí, ktorí dokončia lekárskú fakultu, odídu do zahraničia. A nie len, že neliečia nás Slovákov, ktorí sme mu zaplatili to štúdium, ktorí sme si ho dali vyrobiť, ale liečí napríklad Rakúšanov a platí dane v Rakúsku. Takže nemáme ani lekára a nemáme ani naspäť tie peniaze z tých daní, ktoré platí. Nemáme nič. Proste 100 000 eur sme vyhodili von oknom. A toto sa deje pri 50% absolventoch lekárskej fakulty. Proste odídu. Ja nerozumiem, že prečo toto dodnes nie je vyriešené. To je tak strašne do očí bijúca chyba. A pritom je to tak ľahké vyriešiť.